Vo štvrtok 30. augusta sme si v Komárne pripomenuli 68. výročie Slovenského národného povstania. Táto historická udalosť je podľa mnohých historikov najvýznamnejším počinom slovenského národa v 20. storočí. Povstalci bojovali proti diktatúre fašizmu a aj keď povstanie bolo potlačené, navždy ostane zapísané v dejinách Slovenska ako hrdinský boj za demokraciu. Pri pamätníku mučených na Sennom trhu v Komárne položili vence zástupcovia štátnych a samosprávnych inštitúcií a spoločenských organizácií.